Toto je príbeh, kedy pán Balaráma osobne predniesol smutnej Rukmini tento vzácny príhovor plný klenotov. Každý, kto mu denne načúva a medituje o ňom, bude zbavený všetkých ťažkostí. Prednes sa začína takto. Balaráma sa obrátil na Rukmini a oznámil jej, že bežné povinnosti kšatrijov v ľudskej spoločnosti sú stanovené tak, že podľa bojových zásad sa aj vlastný brat môže stať nepriateľom. Kšatrija sa potom nezdráha zabiť ani svojho brata. Pán Balaráma chcel takto Rukmini poučiť, že bolo v poriadku, keď si pri boji Krišna a Rukmi navzájom neprejavovali milosť, hoci ako švagrovia náležali k rovnakej rodine. Ďalej Šrí Balaráma vysvetlil Rukmini, že kšatrijovia sú typickým symbolom materialistického života, hneď spišnejú, len čo ide o hmotný zisk. Pokiaľ spolu teda dvaja kšatrijovia bojujú o kráľovstvo, krajinu, bohatstvo, ženy, slávu či moc, snažia sa jeden druhého uviesť do čo najhoršieho postavenia. Balaráma tiež povedal Rukmini, že vo svojej náklonnosti k svojmu bratovi Rukmímu, ktorý znepriatelil toľko osôb, bola nemiestne ohľaduplná, ako by sa patrilo na obyčajného materialistu. Vzhľadom na to, akým spôsobom jej brat jednal so svojimi priateľmi, jeho charakter nebol vôbec hodný úcty, ale Rukmini k nemu bola napriek tomu láskavá, ako obyčajná žena. Bola k Rukmímu zhovievavá, hoci nebol hodný byť jej bratom. Okrem toho, pokračoval Balaráma, myslieť si, že niekto je priateľ, niekto nepriateľ a s niekým, že máme neutrálny vzťah, tak obvykle uvažujú ľudia s telesným poňatím života. Títo hlupáci sú zmetení iluzórnou energiou najvyššieho pána. Duša je svojou kvalitou rovnako čistá v akomkoľvek hmotnom tele, ale tí, ktorí nie sú dostatočne inteligentní, vidia len telesné rozdiely medzi zvieratami a ľuďmi, gramotnými a negramotnými, bohatými a chudobnými, čo sú obaly čistej duše. Robiť rozdiely iba na základe tela je ako rozlišovať medzi rôznymi druhmi ohňa podľa toho, aké palivo sa používa. Palivo môže mať rôznu veľkosť a tvar, ale v plameňoch, ktoré z neho vychádzajú, také rozdiely nie sú. Na nebi tiež neexistujú rozdiely, pokiaľ ide o veľkosť a tvar. Morálnymi a etickými pokynmi Rukmini a Krišnovi takto Balaráma urovnal situáciu. Ďalej povedal Rukmini: toto telo je časťou hmotného prejavu, zloženého z hmotných prvkov, životných podmienok a vzájomného pôsobenia kvalít hmotnej prírody. Živá bytosť alebo duša, ktorá je s tým všetkým v styku, sa kvôli iluzórnemu pôžitku sťahuje z jedného tela do druhého a toto prevteľovanie je známe ako hmotná existencia. Pri tomto styku živej bytosti s hmotným prejavom nedochádza ani k sceleniu, ani k odpojeniu. Moja cudná švagriná, duša je prirodzenou príčinou hmotného tela, tak ako je slnko príčinou slnečného svetla, schopnosti vidieť aj tvarov hmotného prejavu. Príklad slnečného svetla a hmotného prejavu je veľmi vhodný na pochopenie styku živej bytosti s hmotným svetom. Slnko ráno vychádza a teplo a svetlo sa postupne šíri po celý deň. Slnko je príčinou všetkých hmotných tvarov a podôb, pretože vďaka nemu dochádza k zlučovaniu a rozkladu hmotných prvkov. Ako náhle však slnko zapadne, celý prejav s ním už nemá spojenie, lebo sa premiestnilo inam. Keď sa slnko sťahuje z východnej nad západnú pologuľu, výsledky jeho pôsobenia na východnej pologuli zostávajú, ale samo slnečné svetlo je už viditeľné na západnej pologuli. Živá bytosť podobne prijíma alebo vytvára rôzne telá a rôzne telesné vzťahy za určitých okolností, ale ako náhle súčasné telo opustí a príjme iné, nemá so skorším telom nič spoločné. Nemá tiež nič spoločné ani s ďalším telom, ktoré príjme. Nikdy nie je v styku s telesným znečistením. Preto, pokračoval Balaráma, nemá vznik a zánik tela nič spoločné so živou bytosťou, tak ako pribúdanie a ubúdanie mesiaca nemá nič spoločné s mesiacom. Keď mesiac dorastá, mylne si myslíme, že sa zväčšuje, a keď ubúda, myslíme si, že sa zmenšuje. Mesiac je v skutočnosti stále rovnaký, toto pribúdanie a ubúdanie, ktoré vidíme, sa ho nijako nedotýka. Pán Balaráma ďalej povedal: vedomie živej bytosti v stave hmotnej existencie sa dá prirovnať k spánku so snami. Keď človek spí, zdá sa mu o mnohých neskutočných udalostiach a následkom svojho snívania podlieha rôznym druhom utrpenia a šťastia. Osoba pohrúžená vo sne hmotného vedomia podobne zakúša následky toho, že prijíma telo na úrovni hmotnej existencie a znovu ho opúšťa. Opakom tohto hmotného vedomia je vedomie Krišnu.
Ako náhle sa človek dostane na úroveň vedomia Krišnu, oslobodí sa od takého klamného poňatia života. Takto Šrí Balaráma poučil Rukmini o duchovnom poznaní. Potom svoju švagrinu oslovil ešte týmito slovami. Sladká usmievavá Rukmini, netráp sa mylnými dojmami, vyvolanými nevedomosťou. Len kvôli nim je človek nešťastný, ale rozhovormi o filozofii skutočného života sa môže takého nešťastia okamžite zbaviť. Buď len šťastná na tejto úrovni.